Dnes rozprávať o aplikácii Titory, keď boli za tým možno aj nejaké že ťažkosti, ľahkosti. Po mojej ľavej ruke teda sedí Marek Tomáš, ktorý je taký CEO spoločnosti Titory. Prečo Titory? Prečo vôbec akože, aké sú iné dostupné platformy? Je otázka, že čo potrebuješ v akom čase. A máme úplne unikátny algoritmus, ktorý vlastne s vami sme dokázali vlastne vyvinúť. Ja. Čo sa mi napríklad na tom veľmi páčilo, hneď na tom prvom sedení, je, že ja som ti dal svoju ideu a ty si hneď začal mi dávať nejaké lepšie podnety. Výzva, nie? Sa rozhodnúť, že investovať do takejto veci a nekúpiť si auto, alebo čo, Pedro, vieš? To vybehne stále. Ahojte sledovatelia podcastu, ktorý tvoríme v spoločnosti Vej. Dnes sme sa rozhodli pre nejaké prvé videjko s našim klientom, povedzme už aj priateľom by som to nazval lepšie. Budeme sa dnes rozprávať o aplikácii Titory, ktorá je alternatívou carsharingovej aplikácie zatiaľ na Slovensku. Predpokladáme, že to bude určite aj ďalej. A máme dnes niekoľko otázok, ktoré by mohli viesť viacerých z vás možno, že k nejakým podnikateľským nápadom. Verím teda, že nie v tomto smere, ale aby ste mali také, že otvorenú myseľ, otvorené nápady, že ako sa možno pustiť do nejakého vlastného podnikania, ako sa pustiť do nejakej vlastnej aplikácie, že nie všetky aplikácie sa tvoria iba pri nejaké spoločnosti, ktoré už niečo majú, že nie sú všetky interné apky, toto je proste niečo úplne nové a chalani sa pustili do aplikácie na zelenej lúke. Tak dnes si to trošku predstavíme, ako to vznikalo, aké boli za tým možno aj nejaké že ťažkosti, ľahkosti a nejakú víziu, že čo nás čaká najbližší rok, dva. Tak teším sa na tento rozhovor. Po mojej ľavej ruke teda sedí Marek Tomáš, ktorý je taký CEO spoločnosti Titory. No a vítaj v prvom rade. Ďakujem za pozvanie a dúfam, že teda predstavíme ľuďom teda tú našu spoluprácu od toho, ako to začalo, ako sme postupovali a kde sa vidíme o pár rokov. Tak, a ja možno hneď na teba vyklopím takéto, že to je základná otázka, že vôbec prečo Titory? Prečo vôbec akože aké sú iné dostupné platformy, že v čom to Titory je iné a že prečo to Titory, ako taká všeobecná prvá otázka, nech aspoň poslucháčom nastolíme to prvé intro. Tak ono, zo začiatku je to taká dobrá otázka, pretože tých aplikácií a veľa tých platform je dostupných každému. Ale je otázka, že čo potrebuješ v akom čase. Napríklad vie si stiahnuť hociakú novú aplikáciu a neviem, chýba ti niekde na chate kocka, keď chceš hrať človeče. A proste tú aplikáciu si stiahneš a vieš ju hneď používať. Ale čo sa týka napríklad dopravy, čo je primárna potreba úplne každej osoby, tak už máš celkom problém, pretože keby sme to rozdelili tak do takého základu, tak máme nejaké základné formy dopravy. Je to nejaká zdieľaná doprava na nejakých 300-400 km a potom tu máš nejaké aplikácie, ktoré sa zaoberajú viac menej tou dopravou taxislúžieb alebo podobne, ktoré máš že úplne primárne v meste. Ale čo sa stane v prípade, že ty potrebuješ cestovať do práce napríklad 10-15 km? V tom prípade už je to celkom problém, pretože keby si mal cestovať taxikom napríklad do práce denne tých 15 km, tak zrazu zistíš po mesiaci, že ty vlastne zarábaš len na tú dopravu. Že nedokáže sa nejako efektívne zviesť. No a vlastne táto myšlienka vznikla pri tom, ako ja som potreboval dochádzať do práce, že tiež dochádzam nejakých 15 km a je to časovo náročné, keď nejdem autom. Ale viem, že z okolia množstvo ľudí by uvítalo alebo hľadalo tieto spôsoby nejakej prepravy proste s kolegami. Ale tu nastáva ten problém, že ty máš nejaké okolie svojich kolegov napríklad v práci, máš ich 15, 20, ale nie každý je z rovnakého smeru. A napríklad nie každý potrebuje ísť rovnaký čas. Ale teraz, keď si to zoberieš, tak vo všeobecnosti väčšina tých veľkých firiem alebo tých korporátov sa nachádza mimo mesta. Tak prečo nevyužiť napríklad tú spolujazdu alebo tých ostatných ľudí? Čo dáva podľa mňa dosť veľký zmysel. No ale tu nastáva taká tá zásadná otázka, že ako sa spojiť s tými ľuďmi? Sú veľké spoločnosti, ktoré majú 3, 4, 5 tisíc zamestnancov, ale ty poznáš ten úzky okruh. Úplne tých pár ľudí a nevie sa zviesť s ostatnými. Tak preto som dostal takúto myšlienku, že poďme spojiť tých ľudí. Poďme im urobiť to cestovanie efektívnejšie, flexibilnejšie, lacnejšie a dať ich vlastne dohromady. Tak preto tu vznikol ten nápad toho Titory, vytvoriť niečo nové, niečo unikátne, kde takáto platforma v podstate na svete nie je
a máme úplne unikátny algoritmus, ktorý vlastne s vami sme dokázali vlastne vyvinúť Ja. a teraz dokážeme tým ľuďom poskytnúť úplne niečo iné, čo sa týka dopravy. OK, tak ja by som to tak, že ako to celé začalo, že kde si tú myšlienku, že jak si sa vôbec k nám dostal, hej? Lebo vznikla táto myšlienka, že áno, mám tu potrebu z práce, vidím, že nejak treba zvážať, akože či už zobrať kolegu, alebo ty by si sa s niekým viezol, no, čiže myšlienka by tam bola, potom ste sa dali nejak dohromady, viem, že hej, tak máš spoločníka a teraz tá myšlienka splodila už to, že poďme to aj aktívne riešiť a teda začal si asi nejaký že research a vyberať vôbec akože s kým to urobiť. Hej, predpokladám, že možno aj vznikla myšlienka, že poďme to nejako že skúsiť sami v menšom a nejak. Ale povedzme si úprimne, v menšom to teda nešlo, že vôbec. Nedá Je sa to, to. že seriózne veľký systém a nedalo sa. Nakoniec sme teda zhodnotili, že nedalo sa. Tak čo boli tie faktory, že ako si sa k nám dostal a čo bolo to rozhodujúce potom? Ono to ide v podstate ako od začiatku, keď začínaš niečo vyvíjať. Hej, zoberieš si nejaký pero, papier a spíšeš si nejaké veci, čo potrebuješ. Či už sú to nejaké právnici, či už vlastne presne to programovanie, alebo všetko okolo toho, si to spíšeš na nejaký papier a išiel som bod po bode. Hej, či už som našiel toho vlastne kamaráta, ktorý so mnou do toho išiel a už sme postupne išli krok po kroku. A prišli sme vlastne na tému programovania. Nie sme ani jeden zdatný programátor a v tom prípade je veľmi ťažké urobiť nejakú aplikáciu, ktorú máš naprogramovať a ešte ako si ty spomenul, že to je veľmi zložitý a komplexný systém, tak začali sme v podstate hľadať nejaké dostupné možnosti. Tak začal som prehľadávať vlastne internety, nejaké recenzie, nejaké ďalšie nejaké články, že ku komu by som sa vedel dostať a zhodou okolností som teba videl v jednom podcaste. A začal som ho počúvať a ty si tam spomínal tvoju aplikáciu o taxislužbe. Ja. A ma to veľmi zaujalo, pretože bolo tam strašne veľa prienikov. Bolo tam samozrejme tie rádiusy, jazdy v okolí a podobné veci, tie spájanie tých trás, čo je, myslím si, že veľmi náročný problém vyriešiť, čo sa týka aj programatorský. A tak som oslovil pár firiem a oslovil som takisto aj teba. Po pár dňov sme sa vlastne spojili nejako telefonicky, ty si mi odpovedal nejaké základné otázky a dali sme si nejaké stredko a na tom stredku som ti vlastne vysvetlil tú moju primárnu potrebu alebo ako by som chcel, aby to vyzeralo. Hej, ale čo sa mi napríklad na tom veľmi páčilo, hneď na tom prvom sedení, je, že ja som ti dal svoju ideu a ty si hneď začal mi dávať nejaké lepšie podnety. Že ja som mal jednu cestu, že takto chcem, aby to vyzeralo, ale ty si prišiel, Marek, ale pozrieme sa na to, môžeme to urobiť aj inak, jednoduchšie, lepšie. A tam vlastne po tom sedení som si povedal, že áno, že toto je ten správny človek, čo mi vie k tomu dopomôcť, pretože nebolo to len také, keď sa stretávam aj teraz s tými ľuďmi, že veľa ľudí je len, že príde a chce len zarobiť. Hej, ale podľa mňa aj v tom podnikaní aj ty celkovo vidíš, že hľadáš ľudí, ktorí ti vedia dať ako keby niečo viacej. Že není to len o tom, že prísť a zarobiť, ale prísť a urobiť niečo. Tak tam som videl napríklad s tebou, že tá spolupráca by mohla ísť a doteraz sa dúfam, že nemýlim. A následne som začal robiť aj s tvojím tímom, chalanov, a kde mi to prišlo veľmi prínosné, pretože samozrejme, ja som zadával tie úlohy, ja som vravel, že nejakou cestou ako by to malo ísť, ale ja som dal napríklad, že tuto máme cestu A, tuto máme cestu B, niečo sa spravilo, ale chalani napríklad za mňou prišli, že Marek, počúvaj, my máme ešte C, že nechce si to vypočuť a ja som ako ten typ, že jasné, dajte každý nápady, ja milujem brainstormingy, pretože tam je vždycky strašne veľa nových nápadov, ktoré ťa v živote nenapadnú a oni prišli s niečím novým. A veľakrát sa to C-čko použilo. Hej, že čo mne dáva veľkú pridanú hodnotu a preto napríklad s vami spolupráca je veľmi prínosná aj pre mňa. A dokázali sme ten systém tak vybudovať, aký je. Aby ste si vedeli možno ostatní predstaviť, že ako to teda takéto stredko prebieha. Ďakujem za aj trošku aj pochvalu a na druhej strane, že takto ten proces štandardne aj prebieha, že vlastne to prvé stretnutie naše naozaj aj bolo vlastne tu na v Žiline, úplne, že nič formálne, naozaj, že kaviareň a veľmi doširoka brainstorm, ktorý sme proste otvorili všetky myšlienky, že toto je nejaká vízia produktu a túto víziu produktu poďme nejako posunúť do nejakej hotovej veci, že ktorá by mala byť. Myslím, že to
to core, ktoré tam malo byť, akože car sharing ako taký, ten sa zachoval úplne, že od začiatku. Tak car sharing sa zachoval, ale myslím tak, že to, čo sme si spísali prvýkrát, tak to už nič neplatí. To neplatí. To už je úplne nová aplikácia. Áno, áno, áno. To sa naozaj že zmenilo dosť zásadne, hej. Aj sa to rozšírilo nejaké rôzne ďalšie featurky, ktoré presne, lebo mohla by tu nastať tá taká oponujúca otázka od niekoho, kto bude počúvať podcast, že no dobre, aké unikátne, však dobre, je to car sharing. No až na to, že ono to nie je len taký štandardný car sharing, hej. Ono je to unikátne presne tým, že ako ty si povedal, je to prepojených trošku viac svetov v tom, že je tam trošku tej taxi, že sú tam aj také tie real-time jazdy, sú tam trošku doprava, hej, lebo sú tam balíky, je tam zároveň aj to také plánované s nejakým matchingom proste, že kto kedy odkiaľ kam ide a pospájame ľudí. Je tam nejaký platobný mechanizmus. Čiže áno, má to prvky car sharingu, má to prvky aj proste dopravy, niekde možno až taxíka do istej úrovne. A to je na tomto unikátne, že tam si naozaj nájde akýkoľvek zákazník proste tú svoju cestu. A tých nápadov je tam, že mnoho si myslím, hej, že ktoré sa dá spraviť. Určite aj do budúcna sa dá strašne veľa vecí ešte zlepšovať a vylepšovať, lebo tá forma zdieľanej dopravy alebo celkovo zdieľanie má strašne veľké možnosti. Jo. Hej, my sme začali s niečím, dali sme vlastne, ako ty si spomenul, nejaké koncepty dokopy, čo sa týka dlhých jazd, krátkych jazd, preprava balíkov, ale už teraz vidím, že máme strašne veľa možností, ako ďalej to vylepšiť ešte. Že sa môžeme stále ešte ďalej rozvíjať, že títo neskončí len pri zdieľanej jazde. Hej, pritom je to úplne primárna vec a je to stále najlacnejšie, pretože je to najlacnejšia forma dopravy a vieme ísť stále ďalej. Bola to asi výzva, nie? Sa rozhodnúť, že investovať do takejto veci a nekúpiť si auto alebo čo si, lebo však je to, že báme sa, že je to v týchto cifrách samozrejme, hej, že takýto vývoj nejakého takéhoto projektu nie je vôbec že úplne že sranda, že to si nevie dovoliť možno niekto, kto proste rozmýšľa rádovo v nejakých stovkách eur, že tu niekde zainvestujem pár stovák, možno tisícku dve, toto je rádovo, povedzme si úplne, že v desiatkách tisíc akýkoľvek takýto podobný projekt a to skromne na Slovensku, že počúvame tu Silicon Valley, proste rôzne takéto cifry, kde sú 100 000 miliónové akože projekty a tu aj tak je to, že v nejakej v nejakej norme. A teraz, že prečo? Že to riziko a versus inú investíciu, možnosti? Ja som všeobecne taký človek, že čo skôr niečo vyvíja alebo niečo chce dosiahnuť a že idem si tak kruto za tým niekedy až. A samozrejme, ako ty vravíš, mohol som si kúpiť auto, mohol som si kúpiť nejaké pekné značkové oblečenie, ale proste ja som mal od malička nejakú tú víziu, že niečo proste dosiahnuť. Hej, niečo urobiť. Takisto ako sa snažím v práci, tak ale niečo pre seba. Lebo ako keby veril som v seba, hej, nejaký ten svoj potenciál a nemám tú potrebu tých drahých aut, samozrejme nevravím, že by som si ho nekúpil, kebyže na to nemám. Ale samozrejme, investuješ do nejakých nehnuteľností, nejaké pozemky, nejaké akcie a rozkladaš celé to portfólio a proste toto mi prišlo akože veľmi dobrý nápad, že dobre, obetujem dosť veľkú časť svojich financií, aj z nejakých externých zdrojov, ale dokážem vybudovať možno niečo veľké. A preto som sa rozhodol, že OK, keď nie teraz, tak kedy? Akože ja mám množstvo nápadov ešte stále v šuflíku schovaných, že, ktoré by som vedel ešte rozbehnúť, ale toto mi prišlo také, že najviac ľudí s tým dokážem zasiahnuť, dokáže to pomôcť veľmi veľa ľuďom a dokáže to pomôcť ešte celkovo tomu okoliu, aj tej prírode, pretože to jazdenie, to zdieľanou dopravou znižuje tú CO2, znižuje zápchy, rieši problémy s parkovaním, takže tam je veľké množstvo vecí, ktoré dokážeme vyriešiť s jednoduchou aplikáciou, keď to poviem tak nadsadene. Jo. Keď už sme pri tých takých že zlepšovaniach, ktorú časť aplikácie teda vidíš teraz najbližšie, také najväčší potenciál zlepšenia alebo nejakého rozširovania, prípadne novej funkcionality alebo zlepšenia existujúcej, kde vidíš teraz takú najbližšiu príležitosť? Ako keby bolo úplne na mne, ja by som vylepšil hneď celú aplikáciu. Ja viem, že to nie je jednoduché, pretože moja vízia je tá, že stále sa musíš vyvíjať, stále sa musíš zlepšovať, pretože aj ten celý svet je na tom postavený, že všetko musí ísť dopredu. Keby niekto povedal pred stovkami rokov, že ti stačí kôň a koč a tam skončíme, tak stále proste chodíme na tých koňoch. Ale proste tým, že to ľudstvo je nútené, aj celá tá ekonomika sa stále vyvíja dopredu, tak aj tá aplikácia musí ísť dopredu, pretože za chvíľu ťa niekto predbehne. Bol tu Pocket, hej, to bola jednotka na trhu. Už máme úplne iné platformy. Takže ako sú teraz nejaké aplikácie, tak my chceme byť
tá nová aplikácia, ktorá všetkých predbehne a budeme sa stále zlepšovať a zlepšovať. Takže na tú tvoju otázku, či mám nejakú presnú definíciu alebo nejakú presnú oblasť, tak je to proste, že stále všetko. Že neostať na tom jednom bode a si povie, že toto je super, toto je dokonalé, do toho už nejdem špárať, ale stále ešte to posúvať ďalej a vyvíjať. A môžem asi zosumarizovať za teba, že určite pozerať na tie čísla a na dáta, ktoré sa tam už zbierajú aj dnes a určite asi budú rozhodnutia padať aj na základe toho, čo budú tí zákazníci si pýtať. Hej? Že tí zákazníci vidíme, že píšu, že sa niekedy ozvú a pochvália, a dajú recenziu a tam sú zároveň nejaké odporúčania, že a to keby ste tam, tak ono je odkiaľ brať tú inšpiráciu, čiže asi tu nie je sa kde zastaviť. Proste tu... Nie, stále sa niečo vyvíja dopredu, stále sa aj tí ľudia zvyšujú svoje tie nároky aj na tie aplikácie, lebo človek už začína byť pohodlný. Hej, že nechceš teraz pozerať si všelijaké grafikóny, kedy ti pôjde jeden autobus, kedy pôjde druhý, kedy pôjde tretí. Si to zadáš na nejaké apky a to ti vyhodí celý itinerár jazdy. Takisto to máme napríklad aj u nás v Titori. Hej, že ti pekne naháže všetky body, dokonca sa vieš ku ním navigovať podľa toho, hej, že máme tam nejakú tú navigáciu, máme tam live tracking podľa Nahrávaš GPS. mi na otázku. Nahrávam ti na otázku? Super, môžeš dať. Aké sú tie teda výhody? No lebo vlastne už sme ich tu dneska trošku spomenuli, že teda áno, je to také až skoro spojenie proste aj carsharingu, taxíka, vozenia, no tak čo sú tie hlavné výhody všetkého, ktoré ty tak hlavne definuješ ako tak biznisovo, že za niekým prídeš, tak toto je Titori, že takto si ho zafixuj. Titori je proste ako ušetriť náklady a pomôcť všetkým okolo sebe aj prírode. To je také akože takéto core, takéto jadro proste toho všetkého, pretože ako som už spomenul, je to najlacnejšia forma dopravy. Ty sa budeš potrebovať prepravovať vždy a všade. Hej, a to, že ty napríklad nemáš auto, alebo už to tak speje v tých veľkých mestách, že tá vidina toho auta už nie je taká primárna, pretože už je niekedy viacej na obťaž. Potrebuješ parkovať. Už máš nejaké parkovacie politiky, kde musíš platiť len za to, že to auto máš. A toto ti dáva tú možnosť, že proste nechá to auto doma. A využiť tie auta, ktoré sú na cestách. Pretože aj z tej skúsenosti, napríklad čo máme ten feedback od tých ľudí, je veľmi veľa napríklad tých obchodiakov, čo behajú po celom Slovensku hore-dole, stále sú sami v aute a oni zoberú ľudí úplne že zadarmo. Len proste, aby sa s niekým porozprával, pretože v dnešnej dobe už chýba aj ten sociálny kontakt medzi tými ľuďmi. Ako to, že tie sociálne siete ťa spájajú, tak aj rozdeľujú. Že máš veľmi veľa priateľov, napríklad na tých sociálnych sieťach, ale s koľkými si reálne píšeš, alebo s koľkými sa porozprávaš. A tá zdieľaná jazda umožňuje spoznávať nových ľudí, nové zážitky a už máme aj vzťahy, ktoré vieme, že vznikli na základe proste carsharingu alebo Titori. Takže je tam veľmi veľa pridaných hodnôt, ktoré človek môže využiť a každý si niečo v tom svoje nájde. A teda z toho sa mi zovšeobecňuje, že teda to nie je vôbec platné úplne že len pre Slovensko, že tu je to len taký, že začiatok a výkop a taký skôr by som povedal možno vyladenie, vytestovanie. Vidíš v tomto smerovaní aj, predpokladám, že že Slovensko nie je finálna destinácia? Určite Slovensko nie je finálna destinácia. Už na začiatku, keď sme nad tým rozmýšľali na Titori, tak už sme to robili v podstate celosvetovo. Už teraz Titori vieš využiť v celej Európskej únii a takisto aj jazyky. Už tam máme nejaké mutácie, je tam slovenčina, je tam čeština, je tam angličtina, ale čo potrebujeme, aby tam bolo tie zhody, aby prichádzali, aby tam tí ľudia to využívali naplno, tak potrebujeme to postupne po takých lokálnych miestach rozbiehať. Takže preto to rozbiehame teraz na Slovensku. Aj teraz v Žiline máme nejaké také akcie, eventy, kde chceme ľuďom viacej priblížiť, čo sa týka Titori, aby o tom mali väčšiu vedomosť a proste ukázať tým ľuďom, že je to super vec a každý by mal mať v telefóne Titori, lebo nikdy nevieš, kedy ho budeš potrebovať. Čo tomu ešte bráni teoreticky? Akože, tak bráni, no je to cesta, hej? Celé to, dostať takýto produkt von je cesta. To nie je na mesiac, je to veľmi náročné. Pravdepodobne aj ten trh bude ťa naučiť nejaké, že máme nejakú teóriu, máme hypotézu, že tak by to mohlo ísť, vyskúšaš, zistíš, že to nemá žiaden výtlak, nemá to žiadny performance, tak potom hľadaš nejaké ďalšie. Vidíš teraz nejaké možno také, že teraz aktuálne výzvy, ktoré takže bránia tomu, že či už expanzii, alebo čo bude potrebné k tomu, aby si proste išiel s tým do šírky ďalej?
Z tých našich dát, alebo takto z tej skúsenosti vidíme, že človek si povie, že jednoducho dokážeš toto presadiť. Zaplatí si nejakú online reklamu, nejakých influencerov, sociálne siete a zrazu, bum, majú to všetci. Ale to proste v reále tak absolútne nefunguje. Určite už vidím, že sa smeje, že to poznáš. Tak my sme skúsili vlastne všetky, ako keby ideme step by step tieto kroky a skúšame, či už to bolo nejaké, ja neviem, rozdávanie letákov, proste nejaký e-mail marketing, potom presne tieto sociálne siete, nejaké platené reklamy, Google a všetko dávame dokopy a samozrejme sledujeme, ako tí ľudia na to reagujú. A napríklad z tejto sféry nám vyšlo to, že napríklad aj tie sociálne siete, je tam veľké množstvo ľudí, ale nemá to až taký výtlak. Lebo dám ti takú otázku, že na tie sociálne siete, že povedz mi 3 príspevky, čo si včera pozrel na Instagrame. Nič. Ako videl si, vieš, ale nepamätáš si to. Áno, nepamätáš si to. A to je to, že ty tam síce dáš tú svoju reklamu, má to veľmi veľa zhliadnutí, ale tí ľudia v tom množstve tých informácií sa strácajú. Neostáva im to proste niekde v hlave alebo zapamätateľné, takže musíš ísť trošku inak na to. A z našich skúseností, čo nám vlastne vyšlo, je, že ja dokážem človeka, ako keby, nie že presvedčiť, ale mu vysvetliť, čo je to Titory, za 3-4 minúty sedenia a každý im povie, že super. A stiahne si to. A začne to využívať. Že niekedy tá kvalita v tom malom je o mnoho lepšia, ako osloviť tú kvantitu a tú veľkú masu, pretože tam sa strácaš v tej kvantite. Spomenul som si teraz, že čo som včera videl. Pedro, vieš? To vybehne stále. Samozrejme, to je úplne všade. No ale to je možno inak cesta, že vlastne áno, ten marketing dneska začína byť veľmi takýto, že kto sa ako odliší a čo bude tá zapamätateľnosť. Ale to je skúsenosť aj naša, že akýkoľvek marketing na akýkoľvek typ produktu, ak je to takéto, že niečo, že dlhodobé, presne Titory je niečo, čo nepotrebuješ možno, že teraz ten moment. To je presne to také ťažké cielenie reklamy, že zobrazíš reklamu a vlastne ten človek to nepotrebuje v ten moment. Čiže to je veľká výzva, ako nastaviť stratégiu, ako komunikovať to, že teraz si stiahni apku, lebo ju budeš potrebovať možno v priebehu budúceho týždňa. Tak to je asi ten taký... Ale nám to presne aj toto data ukazujú. Že máme nejaký pravidelný prírastok ľudí každý deň, tak drží sa v nejakom takomto mediáne. Zrazu prišla veľká noc a nám to skočilo o 1000% za deň. Hej, tak to je presne to, že tí ľudia to vidia, registrujú to, ale až keď to potrebuje, tak vtedy si to stiahne a povie, že super. Hej, takže toto je tiež taká niekedy, že hneď nevidíš tú reklamu alebo tú snahu hneď tej chvíli, alebo na druhý deň, ale proste musíš robiť dlhodobo ten marketing a tí ľudia si to všimnú. Máš nejakú takú myšlienku, že teraz takého plánu, že čo s tým najbližšie dať nejaký tip, trik, že kam smeruješ tak strategicky s týmto celým produktom, či už marketingovo alebo technicky? Teraz ideme hlavne, čo sa týka leta, tak plánujeme spolupráce s rôznymi eventami. Máme, lebo teraz samozrejme veľa ľudí začne chodiť na festivály, bude na nejaké všelijaké akcie, party a podobne. A tam je veľký ten problém s dopravou. A tam všetko môže zastrešiť Titory. Takže my na tých akciách samozrejme nechceme chýbať, chceme byť tam, samozrejme chceme to bližšie priblížiť tým ľuďom, ako to celé funguje, no a postupne dostávať sa do toho povedomia. Prezradíš trošku bližšie aj nejakú formu, že teraz že billboard, leták, plagát, alebo tam vyslovene nejaká spolupráca s eventom, že vás prezdieľajú? Celkovo máme samozrejme tieto formy toho prezdielania, máme aj nejaké ďalšie spolupráce, kde už vlastne vysíme, že môžeš využiť Titory. Ale vlastne teraz, čo pripravujeme, tak budú to čisto, že promotéri, ktorí budú vlastne chodiť medzi tými ľuďmi, budú im to vysvetľovať a vlastne za to, napríklad, že si to stiahneš, tak my ťa odvezeme. OK. Hej, takže my budeme nachystaní mať ľudí, budeme nachystaných svojich vlastne aj šoférov a vlastne, že aby si prešiel celým tým procesom, hej, že nie je to len, že uvidíš reklamu, ale my ťa chceme previesť celým tým systémom Titory. Takže ty prídeš, stiahneš si aplikáciu, zadáš si jazdu, potvrdíš sa napríklad s nejakým šoférom, ten ťa odveze, zanecháš hodnotenie. Hneď tam na mieste v ten moment, aby si mal hneď tú ochutnávku tej jazdy. A vtedy si to už zapamätáš. Lebo si povieš, že už si to vyskúšal, funguje to a potom už to môžeš fungovať ďalej. A tí ľudia vlastne ako keby potrebujú to ochutnať. Lebo ľudia sa dosť boja nových vecí, nových víziev, tak musíš síce jemne k nim pristupovať, ale akože nie násilne, ale im to vysvetliť.
A tí ľudia potom chápu. Čo ostatné nejaké marketingové kanály, taký ten marketingový mix teraz u vás, ako tak, keby si ho tak zosumarizoval, alebo aj úplne, že keď to vieš konkretizovať na jednotlivé nejaké že služby, platformy, nejaké tretie strany, neviem, že čo vieš z toho nejak tak spomenúť, že čo teraz Titory reálne používa do toho svojho marketingového mixu? Tak celkovo používame reklamy, čo sa týka na sociálnych sieťach. To sú platené, ktoré ti vybiehajú vlastne stále. Teraz sme mali vlastne nejaké spolupráce, sme začali s influencermi, kde sme natočili nejakú sériu videí, ktoré budú postupne vychádzať vlastne celý rok. A takisto máme samozrejme e-mail marketing a tieto eventy, to bude také, že kde sa chceme zamerať, čo bude také naše gro vlastne. Potom následne, jak začne školský rok, tak viac sa chceme dostať do tých škôl, do toho povedomia tých študentov, pretože hlavne tí mladí ľudia sú tým taký ten nosný pilier, ktorí vedia využívať tieto nové veci a sú ochotní tieto veci skúšať. Jednoduchšie presvedčiť vysokoškoláka na nejakú novú platformu ako niekoho staršieho. Nevravím, že tí sa tam nemôžu odviesť, samozrejme my sme otvorení úplne všetkým, ale jednoduchšie je pracovať s tými mladšími ľuďmi. Vieš niektoré také, dobre, vieme, že teda performance kampane Facebook, Google jednoznačne sa dá merať, to je jasné, Áno. tak meráme to cez Facebook Pixel rôzne, alebo proste Google Analytiku a nejaké možno iné nástroje, plus nejaké dáta meriame priamo aj v aplikácii, teda vieme cez App Store a Google Play. Tie ostatné kanály, ako k tomu sa snažíte teraz pristupovať, lebo predsa akože, no, tak nejak to bude merateľné vlastne aj tie eventy. Všetko je merateľné. Ako som vravel, že máme nejaký priemerný prírastok a my ešte máme plus ďalšie siete a vieme si napríklad aj cez ten QR kód a podobne, všetko si vieme vytrekovať. Takže my tam vidíme napríklad, že tým promotérom dáme nejaké tie QR kódy, že aby tam dali ľuďom, aby si to z ne sťahovali a my následne vidíme, že OK, tomu promotérovi sa podarilo 500 nových užívateľov. Napríklad za ten deň doviesť do tej aplikácie. Presvedčiť, ukázať mu to a postupne. Takže my ich musíme ako keby tých ľudí učiť. Není to úplne také jednoduché, že tu máš, stiahni si. Áno. Teraz ja si už nespomínam, ale ty si tam nejaký, že je tam aj nejaký taký provízny program, niečo sme tam takto kombinovali, že tam vieš získať body a tak? Áno, my sme teraz nadviazali na spoluprácu vždy viac a majú oni projekty plus, kde je možnosť vlastne sa zapojiť ich ľuďom a oni dokážu vlastne za to sprostredkovanie tej aplikácie dokážu sami sebe zarobiť. Takže čím viac ľudí dostanú do toho systému, aj keď je aktuálne stále zadarmo, oni dostávajú provízie za to. Takže chceme to nastaviť tak, aby vlastne všetci boli na tom výhodní. Či už sú tí ľudia, ktorí to ponúkajú, tí, ktorí jazdia, aj tí, ktorí sa väzú. Takže vlastne ono to je vždycky win-win situácia, ale že úplne pre každého. To je úplne taký mix, že všetci vždycky vyhrajú. Nie, To aby sa sme vás málo všetkých kde chceli stáva. nútiť nejako zarábať si teraz že všetko, ale áno, je to proste využiteľná aplikácia naozaj pre akúkoľvek cieľovú skupinu, že nemusíš byť úplne len študent, naozaj to je pre podnikateľov, je to pre úplne že takú strednú triedu, pre každého. Jednak je to, ako si povedal, teda aj o šetrení, je to o úspore času, je to o nejakej socializácii, takže ja verím, že Titory vám bude napomocné v rôznych akože kútoch Slovenska, na rôznych akciách. Ja neviem, akože dajme tomu asi nejaký záver, lebo pomaličky sme na konci. Mňa veľmi teší, že sme takto mohli podebatovať. No aj mňa veľmi teší, že som ťa znova videl. Verím, že teda ešte mnoho dobrých nápadov, o ktorých budeme takto môcť porozprávať a budeme vedieť inšpirovať možno, že mladú generáciu alebo inšpirovať možno niekoho, kto má podnikateľský nápad. Tak sa teším do všetkej ďalšej spolupráce a do ďalších stretnutí. A ja veľmi pekne ďakujem a tiež sa teším na ďalšiu spoluprácu a uvidíme, čo vymyslíme ďalej. Všetko dobre. Tak počujeme sa pri ďalšom podcaste a ďakujeme za počúvanie, že ste nám venovali tento čas. Ďakujeme, pekný deň. Majte sa.